Človek starne každým rokom, ale pri niektorých platí, že sú ako víno. Čím starší, tým lepší. Na 5. miesto sa dostal čerstvý 50-tník Jared Leto. Americký herec si už roky nosí imidž s dlhými vlasmi a bradou, ktorá väčšinou z mužov robí starších, ale neplatí to o Jaredovi. Bez tohto imidžu by ste mu možno tipli o 20 rokov menej. Držiteľ Oscara a zároveň aj hudobník nemá vrásky a nezdá sa, že by mu nejaké ešte pribudli. 4. miesto dávame 58-ročnému Lennymu Kravicovi. Hudobník, ktorý je lámač ženských srdc svojimi piesňami, vždy dbá na svoj imidž a telo. Momentálne randí s brazílskou modelkou Barbarou Fialo, ktorá je vo veku Kravicovej céry. Lenny vyzerá príťažlivo už roky. Aj preto randil s Madonou, Nicole Kidman, Natáliou Imbrugliou, Vanessou Paradis, Kylie Minogue, ale ženatý bol iba raz s Lizou Bonet. Na 3. mieste je rovnako 58-ročný Keanu Reeves. Tento kanadský fešák sa preslávil vo filmových sériách Matrix či John Wick. Diváci milujú jeho herecké umenie a ako jeden z mála nemá žiadne hviezdne maniere. Ostáva skromný a pozitívne naladený a aj vo svojom veku je stále jedným z najpríťažlivejších hercov Hollywoodu. 2. miesto má Ben Affleck, ktorý oslávil 50 rokov v auguste 2022. Pri tomto americkom hercovi, režisérovi a scenaristovi platí, že vekom rastie do krásy. V mladšom veku nebol vždy vo forme, ale posledné roky je to čím ďalej tým lepšie. Možno má na neho vplyv aj staronová partnerka Jennifer Lopez alebo filmové postavy ako Batman. A najsexy celebrita po 50-ke je Brad Pitt. Už 58-ročný herec bude vyzerať dobre zrejme aj ako 100-ročný. Jednoducho čas pracuje pre neho a aj keď sa už objavila nejaká tá vráska, vôbec mu to na šarme neuberá. Okuzľujúci úsmev a chlapčenský pohľad robia svoje a momentálne krajšieho 50-tníka v Hollywoode nenájdete. To bolo top 5 najsexy mužov po 50-ke. Sú dôkazom toho, že ak sa o seba správne staráte, môžete stále konkurovať o 10, 20 a niekedy aj o 30 rokov mladším. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.